Ahojte, mám tu pre vás porovnanie dvoch rastlín, ktoré mám doma a ktoré, ak by som si kupovala dnes, tak už by som si nebrala domov obe, ale siahla by som len po jednej z nich. Ukážem vám ich, poviem vám prečo a vy mi dajte vedieť, či by ste si vybrali rovnako. Prvá je Philodendron Prince of Orange. Je to hybrid, no jeho rodičia nie sú oficiálne známe. Má výrazné, jasne sfarbené listy, nové sú krásne oranžové a postupne zozelenajú. Rastie nahor, takže je priestorovo úspornejší a ideálny aj do menších priestorov. Ale ak bude vysoký, môže potrebovať oporu, aby sa neprekláňal. Druhý je Philodendron Summer Glory. Taktiež ide o hybrid, jeho rodičia sú Philodendron Gloriosum a Philodendron McCauley. Aj táto rastlina má listy v oranžovo-ružovom tóne, no nie sú až také syté a v porovnaní s Prince of Orange rýchlejšie zozelenajú. Ide o plazivý druh, tzv. Crawler, preto mu bude lepší dlhší kvetinač namiesto klasického vysokého. Keďže sa rozrastá a lezie po povrchu, časom bude chcieť z toho kvetinača doslova utiecť, preto si vyžaduje častejší strih, odsadenie alebo presadzanie. Jeho listy nie sú zamatové ako pri Gloriosum, ale ani úplne lesklé ako pri McCauley, sú skôr také jemne saténové a polomatné a v určitom svetle sa trošku trblietajú. Takže ak by som si mala vybrať iba jeden, napriek tomu, že Glory má nádhernú perletovú farbu listov, tak by som siahla po Philodendrone Prince of Orange. Má nádhernú farbu, vydrží dlhšie vyfarbený, je priestorovo šetrnejší a jeho cena je nižšia. Takže daj mi vedieť, či by tvoj výber bol rovnaký, alebo by to vyhral Glory.